Tyko, to je hnusné takéto rozťahnuté, čo si, koko, to, prečo to som to vôbec takto spustil? Ideme, toto, Inferno, alebo Dust, Mirage, banujem hneď. No Dust nejdeme hrať na 100%, hráme no, Mirage, Overpass sa, alebo Inferno. Naučí. Nie, vy ste hrali teraz Dust 2, mi z toho zle, keď som to iba kúkal. To je OP mapa. No. To čo za hnusný nôž? Otvorte hru. Na ne, ne, ne. Deriko, zapni ja. Si to. Traja. Zapr... 3 sekundy. Ja to mám zapnuté. Stihol som. Ale... Čo dá, jak dáme cross taký, no? Si to budú jebiť, čo? Budú jebiť, alebo nebudú? Povedz si. Musíme nabiť ale veľa. Chaňa, kedy dáme Fifu? Mali by sme dať traja voľku. Ja dáme Fifu, ja som slavný. Čiže ja som v tej Fife dostal taký rage quit, keď ma tam vyhantil 8 divízia do piči. My sa uviazne to zase, neviem prečo. Prešiel a obiešiel mi stilovú bráncu, zajebal mi 3 goly za sebou. Takto. Musíš preho používať to, som to naučil. Ale ja ho môžem nebať, kokotinu. Možno vám to znovu, už sa mi to prestal ľudí čo asi. Možno počkaj, thickness, menej. Nie. Outline menší. Nie. Takto, thickness, plus. Nie. Ktoré je čet... Toto alfa. Máte veľký cross či malý cross? Aký malý? Neviem, aký bude mať na tomto rozlišení. Ja mám maličky strašný. Pri sebe. Veď si potom môžeš skopírovať Joe Cross, alebo moja uvidíš. Čiže dáme malý alebo veľký cross? Veď aký CS-ko. Teraz som to práve že zmenil asi po roku Tykogos. Z 2500 som dal na 1440 na 1084. Ja tiež hrám 2K. Hral, no hral. Hej, po roku. Majte. Ty si hral 2K rozlišenie? No, doteraz. Ja tiež. To hrám už asi rok. Čo to mi príde najlepšie, lebo to je najčistejšie, najviac tam vidíš. Áno, presne. A ja som hral na full detail, po 65. A toto hrám tiež. Ja som kúpil 16 jadrový Ryzen 9. Tá sensibilita to nedá zvyknúť na tomto rozlišení. To je úplne iné zas. Ja pozerám, že to sa nám to napojil do lobby. Patkan Eddy. Ja som Patkan Eddy, ja videl si fotku, ako mám si ju zoomni. Fotku si zoomni ťa od jebe. Green, čo si robil 30 dní? Hral som CSK a potom som hral nejako na Nexus a ešte tu Myth of Empire som skúšal, ale je to strašne pomalé a tak je už nudné potom. Ktoré? Ktorú? Myth of Empire, čo je môčky. A to sa neoplatí hrať ani. Je to dobrá, pekná grafika, je tam dobrý gameplay, ale pomalé ako koľko, však tam bežíš, 3 hodiny len bežíš do piči, 3 km v tej mape, 3 hodiny bežíš iba. Na koňových, chápeš? Jebnú tá hra. Už je server, či není? Je. Poslám ti Inferno hrame, to je dobrá mapa pre všetkých. Nebudeš niekedy v Blave v blízkej dobe? Budem v Bratislave, vieš kedy? Asi buď v stredu, alebo v piatok. Lebo zajtra prídu tie príchute na CBDčko. Už ochutené, že finálne produkty. Tak budem musieť ísť preto, neviem, ktorý to deň, či stredu alebo piatok. Uvidíme, kedy to príde. Proč se ptáš, bráško? Je to moc tmavé mi to bude. Tento kroz je odrašet. Sú to mé diamanty. A sakra mňa. Dal som tvoje staty za posledných 20 zápasov. Moje? No a ty máš, vieš aké, za posledných 20? Jaké? Ale ty máš 20, 149 zápasov a máš... 1 na 12 KD, 51% hečky, to je dosť, dobre. A 20 evričky, to je dobre, to si ako koľko dobrý. Tak ty si ma pochválil, ty kokos? No, lebo som podal tvoje staty. Ale nie staty, ja som to robil raz účtovníctvo otcovi a potom... Že 1 na 12 KD je sračka, to je. Potom mi dal výpoveď. Z
1.12 je sračka, nie náhodou. Hej, ale sračka je vždy, a ty máš 20 euričky low a máš 50% hečku aj na 12 KD, to není sračka, veď si pozri si ľudí, čo máš na KD, priemerný je tak okolo 1. A to mi príde nová myš za pár dní a to vám hovorím, že budem top. Ja mám tú myšku, čo mal Guardian, tú Corsair, či tú Jorkovanú, ak sa to má to píči. Glorious, tá je dobrá. Podľa mňa ahoj láska, aký si mal den. Myši kúpil za celý život ako... Ja tiež nemám na to, ja mám na to uchylku asi, počúvaj, fakt. A ja lebo som ja myši a klávesnice tak kúpujem furt, ty kokos. Ja som tiež veľa myši, strašne. Tak ja mám každý mesiac novú myš skoro. Čiže dáme Thunder 1? Keď začne zápas. Až začne zápas. Oni začujú, či čo? To je nejaký klan Onyx. Toto rozlišenie ale je popičný. Neviem do piča, senzitá tu je divná žolo. Divná? Divná, je to moc rýchle. Mám jedna senzitvitu a je to rýchle ako to. Ale na novej myši to bude sick, uvidíš. Žol, mal by si tu aj rýchle myš. Akú? Shroud oživil tú edíciu G303. A že na nej pár rokov pracoval. A takže je to G303 bola ľudia, ktorá je stratová. To je úplne že jebička, ty kus. Kúval som aj nejakých Apex Pro, že robí na to review a že úplne že je neskutočná jeba. Ja mám túto popiči, čo mám. Razer. A to je drátová či bez? Bez. Bez a trova píšuje. Ale ona má taký špecifický tvar, že ona je taký diamond tvar, že to nie je taká oblá myš. Úplne. Ale zase keď ju držíš v ruke, tak... Jak to povedať? Tí profici z toho Apexa na tom zhodli, viacerí tam povedali, že... Jakéby, keď držíš myš a v určitých situáciách, jakéby si v krči, že to držíš moc, jakéby silno tú myš, maličko mi platíš do toho z boku a palcom a všelijako. Takže hen tam máš úplne relaxovanú ruku aj pri hociakých situáciách, že to je fakt akože dobrý tvar strašne. On to dočuje fakt. Jebli patkaň. A je tu ja mám tu myš, ale drátovú. A to sa vieš, že akože popíši, ale drátová to jebem. Stále som pod mostom, lebo ma okrádaš, ale rozbiť, aj tak ta ľúbim. Restore, kedy bude merch? Do pár dní, bráško, bude na Restore GG. Najfi. Bože, prečo mám nožík? Nízke mri... Máte nožíky, či nemáte? Čo na nožíky nemáš, alebo máš? Nemáš svoje nožíky. Si poslal Lukášovi nie všetky. Nie, mám, dostal mi ten Lord Bionet a nemám ho v ruke. Neskemli! Nie, si ho nekripil. Jebe, či som teraz s ním hral na rozhore. Ale tak ja neviem. Tak si bol CT, vieš? Na CT ho budeš mať. Má hit. Aj tento má hit. Aj, easy. Krása. Jak mi ho dokúchali. Prata, nie na rozhore, ale keď mi nastával cross. Hečko. Je na nabe, to sú slabí hrači, to týka. Už mám. Idem na šortík. Bono chod na long a nekupuj scoutku do piče. Nie by klávesnica musela do Windows zás späť. Nekupuj scoutku potom, prosím ťa. Zlato, potom ti tam dobre rozlišenie, čo mám ja, po piči. Nechcem, toto mi vyhovuje. Koľko máš? Neviem, pozerám potom. S tým to budeš ale dobrá, ako kot. No dobar, tak skúš. Uvidíš to, to všem. Tak sa ukáž. Mid, stepy, veľa. Mid. Čo skúšal? Tak ten kokot vyjebaný. Barak už jeden mi mal byť. Piče. Z blue na modrej. Nie, no pozor, doprava, lebo mi skúšame niekto na balkón, čiže na B, nie? Chod na B, na B modrý. Sú. Ačku. Je to Ačko point. Ticho, aký bol. Kto je zelený z vás? To čo máš za kres? Čo ti jebe? Na sajte niekde. To mám? To čo je za hnusný kros? Ahoj, ako sa máš? Jak to ty vidíš? Stále neľutujem, že som ti dal sub. Rád si prvý blázňa, ktorý mi už 6 rokov vytvára úsmev na tvári Vestl inak ako život. Kristián, za 24 rána, ja to všetko budem. Všetko je v klídečku, ďakujem za opýtanie. Ja mám čisté, žolo. Potom nakúpim všetko. A ja mám čisté. Sme mohli niečo staknúť, či poďme to rašnúť? Poďme skápať idú asi, lebo mi to seklo.
Aj mne bečko našiel. Tinko, zostal report za cheating. A ty máš čo za cross, res? Dobrý. Tinko, zostal report za cheating pro mňa. Ktorý má report za cheating? Dobrý cross vám, toto? Dobrý, to má kdo? Ja spravím. Poď tak istý, jak ja. Jasné, Tinko, z 06 D140 zapasol nový účet. A sme doma. Metláren 22 mesiacov, Pajen 22 mesiacov a Psynu 25 mesiacov, 325 kg. Na jednotke už je bečko, ja na kous. On smurfuje na jednotke už je dement. Ja mu neviem, infalicátny report má. Ja som mal, ktorá padla najlepšie do ruky, bola Razer Basilisk Xy. Idú Mitraš. Do ruky, tá Basilisk Xy. Zabij ich dvaja, ešte jeden, ešte jeden. Som za to vyjebal 99 eur a hentu som dal Friday XD za fajku. Jeden na mide. Konečne mide, ak to chceš pozrieť. Konečne. Mám second mid. Pasujem. Je, boilerin, oh nice. A Jonom je. Počkaj, ty si ho zabiežalo teraz? To ja som ho zabil? Ty si ho zabil, on má malé. Kde som ho zabil, tu? Ja som dal 94 bono. Tak štíkel. Ej, odžiš, vyprve, dobrá, tu mám, dobre, tu mám, tu kde si vedľa, to je dosť dobrá. No sa zdrahé, koľko ti vieš? Poď do to B, poď bono. To ve funke, môžeme ísť. Molotov mi zase dýbia, molotov nemoná. A jak to stínem, ale... Seklo mi to. Kokot! To čo má? Nesmrteľnosť. Rotujem na bebo. Ten ako čo má lepší, čo ako je vyváza. Ešte jeden. Nemá. Jo, pečeš. Vody. Ďateľ. Ešte, počaň. Na banáne, na banáne. Pojedu. Sťahuj na bečku. Nesťahuj na bečku, nesťahuj na bečku, nesťahuj. Nesťahuj na B. Ja neviem, či tam vyplnie ešte. Pôjdu, ja ti poviem, keď pôjdu. Mhm, super. Vipo, rampa. Jeden je na second midi. Akačko. Chod do graveyardu, tam sa čupni. Rýchlo. Rest. Pšt, šicho. Pred bečkom prebíjal. Pred benou. Jeden iba. Idu B, idu B, asi. B, asi, no. Rotuj. Jeden tu je. Obaja, poď. Bežím. Rotuj naspäť. Isto? Hej, rotuj. Čaňu? Beru ho, Vipo. Môžeš. Žotý? Žotý. Abo Erik... Ja mám jedno. Ja mám pomoc. Vy tam bola dva, to není zlečiť. Ja som prvý v tabulke, nice. No, prepoď, potom ty budeš. Jednotka levého vás ťaha, bajde. Prečo sa bola špatkan, Eddy? Lebo to je taký OP patkan. Bola ty hoď prvý. Bezdomovec. Pozri si moju fotku na fezite. Majú eko asi. Majú eko, no. Ej. Pomoď, Jere. Pohode som už. Pit. No, dome, nie? Dome, ty kokoto, mi jakú cinkol ten blázen. Plochod do okola. To fôj dobre, nie? Mi jakú cinkol ten blázen. Pod igla? Čipol. Čmajzol som ho. Lukir, prebiaz ryza, ďakujem. Tento cross je to povečka. Vieš o tom, že máš obmedzenia, keď nie si očkovaný. Môžeš chodiť do obchodu, no tak, no nemôžeš do niektorých chodiť do obchodu, vieš? Oni kukaďarníkovi. Je tu, na blízko. No. Dobre, hečko som kúpil. Strašne veľká sa zvíta. Môžem teda aj prúdiť na sa vytúčiť, že 0,8 alebo tak, či to nejde. Čo, neumre tam nikto? Pozeraj si boler. Je boler jedno, asi. Pozeraj ho. Erika, pozeraj palác. Nech divné zvuky. Potom pitu Erika. Flashbang.
No ukáž sa ty píču, zviem, že tam si. Taktiky ma riadne nahodili taktiky, ty, ten klan. Rozpadnú na chvíľku. To je klan? No. Nevidíš to? No píče, ja si tu mačkám tabulátor. Pekne. Aha, patkám pekný výžas. Hej, výže. Ja si asi second mid. Hej, je v second mid. Vzadu. Vešujem. Baraku, to sú baraku. Vrem vipo? Ja ho strašia aj malé no, povíš, ktoré alebo divné. Nie, tri vipa. Tak ale poviem, on povedal, že... Tak daj. Ja som si mohol zbrať tečko. Tá nemchod nabera, idem myť tiež. Prebanem. Idem vyknúť myť. Ono, nepikuj to, nechaj na blízko, chod do ruín. Pastoj v ruinách. Ale to večko musím hodiť. Hoď, ale vráť sa. Pozor, oni sa môžu busnúť, Bono, môžu sa busnúť. Ja nie chcem mi poručiť. Prostá nerobíš to. Zoraš. Ako vieš? Dvaja nám ide. Povedz, keď budú vybiehať, ja tam budem molotov. Aha, dal mi hlavu. Second mi má málo. Ja neviem šaňa. Bono, flashy mi mid, flashy mi mid. Nemám, už som všetko vyjebal. Tom. Takže, kúvam short. Nám ide. Jebem ti, jak som sa lakol. Na longu. Vip, bomba. Pekne. Áno. Uredím to Bčko, vidíš, už máš. Teda už iba hodí váš ekvipu, ty za tečka. To je vončo! Najlepšie resolution CS-ku je 24. Hodím ho na close. Zvyk. Hej, krem tu, kde sa to ojku, teraz to je nové. Ja mám čeho na Logitechu. Buďte dva na chvíľu, čiže to majte. Máme smoke, ten shot. Pokoľ, ak ma uškladí. Má málo. Na ľavo je nebo. Je sa zdože? Áno. Bčko asi, chalán. Idem na modru. Obejme na bejme, obejme dalami. B. Už sú na sajte. Flešnem ten mid a prebehni tu patkaň. Flešnem do zhora. On je na banane. Na rampe. Jeden to kuka, ten kokot z banány. Erika, dáme to? Mm-mm. Na rampe jeden bol, takže banán sú dvaja. Jeden je v ruinách. Trika je, nie? To ruiny. Ok, banán jeden. Dvaja. Na ľavu. A ozadu, on sa prešiel. A jeden na banáne. Na ľavu. To, kde to? Oni sú všade bonus. Ty keket. Bono, dobrý ajem. Bono, kup si ajem za tie peniaze, čo si zarobil. Chodíte mi? Chodím vám. Nemám, nehoza. Dík. Tadio, tu máš. Ach, dík. To je. Bono, už to nepikuj na blízko. Ako však, ja som to... Dolo prejebal. Hehehe. Teba upalili. Oslabím z toho nožíka. Tam vykoval jak predátor. To zás Dolo. Kodo, piče. Retardovaný kokot. Ešte tam jeden, Bono. To je diamant. A jej sakra moc. Pomoc. To aňo, jak si vybehol. Nevidím ani kokot. Mid je čistá, čo? Aňo, skôr aj zaujím. Háži niečo. Jedi nám ide. Vraša. Lamal ho telom. Šaňo, čo ťa vypilo? Šaňo. Pil som vodu.
To je asi Ačko ide. No je to Ačko. Ačko je hlavne. Ja som vyflašoval. Oho, Šoňo. Ako vybehol, ako mu capol. Ale to je Šoňo. Easy 3 na 3 hlavy. Jednotka na stia. Šoňo, ty už jak blázen, mesta spal za týždňu a divaj sa, iný človek. Jednotka level, bene. FIFA nie. Ale ja som mal byť už dávno do piči aj 6, keby mi 700 nestratím kvôli smurfom, vieš? Rest. Keď až so smurfami a dostane ban ten smurf, tam musím smurfiť. Stane, či už máš frajerku. Jasne. Aničku. Bolo presne živé ako kot. Ja nerezne mám frajerku, prečo by ti mal mať ja. Ubudem mať, Šaňo. Nechcem, ja nechcem. Pokot jeba, ako mi trbol. Bolo sú tu? Som. Mám náboje. Idú B, alebo čo? Hej, mi ide čistý úplne aj sekund. Nice. Pichni mi. Flashujem mid, flashujem. Pitbull. Možno podlez, nie? Nie, pitbull. Išiel asi do domu. Musí byť niekde na tej dome. Musí byť. Je v dome, no. Prebíja. To je spawn čistý. Jaký kokot. Zobrejte mi to po podchom. Kde? Kde? Čiže pred paláci. Kuchynke. Pozeraj tam pit. Dobrý potom vyšiel. Poďme zobrať to, utekaj mi sa. Kde? Tu. Je, za tebou tam. Ježiš, nevidel som ho. To je jedno, bo nakup si. Prochnite mi. Chceš vypať, ti kúpim. To je jedno, hoci čo. Hoď mu to. Potesku Jokani, potesku ideme buď. Buď DBD paranou, alebo rovno Demon Souls, uvidíme. Povedal, že hoci čo, tak musím mohol hoď SMBčko. Fifu? To neviem, či zrovna Fifu. Tak on mi ide. To zolo ideme? Ja ide, nám ide, rampa, dvaja rampa. Boiler. Počujem ti piť. Ja som boiler. Za smok. To čo je za flash? Mostíček, strtrl. Kde má? Bude na banane. Bomba. Ja som nemala nahoje ešte. On chcel stiahnuť, ale nepustil. Obidva sú tam. Na site? Site. Sú v site. Nice. Pekne. Ja mám málo. Jakú cvrngaličku dostal. Pekne dostal bombičku. Cvrngaličku? Tak. To je tak ty kokot. Ak sa to povie? Frnžalica. Podľa mňa to je moc vysoké. Díky, jo. Molotovní. Keď svikne Mišov, koľko sa otočíte, ty kod? Ja urobím 360. A ja keď svikne Mišov. To je moc. Tak rozjebem pohár, jak by keby. Asi tak. Ja rozjebem to tak. Horím. Flash. Tam ide dosť. Aj čupiak, Woody. Je Woody a na banáne. Dvaja majú malo, bolo. Kokoti. To piče, len som hlavu zbadal. Baraku. Bčko idú. Počkaj na tvoje kolo. On je na sajte už dávno, ty kokot. Nie, dávno boli na sajte. Nie. Čo nemám? Na to bolo, a mi dal. 48, 60, 80, 20, 20, 20, 20. Nemám, ty kokot. Chodím digle? No. Mám. Dosť digle ešte. Skinu? Fakt. Dobrý hold, bečko, vede. Poďte traja B. Idem s vami. Idem do baráku s na close. Ja idem si držať bolo, aby si nešiel z okna. Uva, vyhoď. Dobre. No, isto. Čo tu hľadíte tam sa brokovnice, povedz si vy. Tak to skap. To oni ako pikujú ten mid. Oni sú dvaja na mid. Aha, kde to ešte teda, rest. Tu. Aha. Ty, kto by ťa dal? Rest tak vyvierovali. Čo sú vypalovačky? Oni tri molotovi dali za ten back.
Tento cross, počúvaj. Išli na trave? Idú A. Na ľavej sa mi to. Asi áno. Redku tak ako dostal dieru. On vrátil dvakrát a potom si dal na iné miesto. A potom sa znovu tam vrátil, vieš? Takže no? Si myslel, že ma netrafí, keď tam sa ani stáť. Pekne. Pekne Bono. Takže pekne Bono, ja prež tam nechoď tak, choď spávať. Jo, ale dorazil to. Čo? Prvým som dal jednotku, jak koľko. Prež choď si shorta do boleru a tak ďal choď. Ale počúvaj, ja sa tam otáčam za smogom, ty kokot, a ma začne strieľať, a ja sa len otočím a puk! Prez, tam mi daj nechoj, tam hádžu hečka a pikujú to close. S pikom. Guláš, čau starý, čau. Jasné, ty kokot, má málo bolo. Ešte mi dáme. Oni ľubia rašovať po večko. Opice. Aj bože! Pozeraj ten mit. Pozorom. Nula KZDZ, díka pajza mi to Dagestanec zajtra škola, neee! Díkes bráško, díkes. Na moste. Má, mi nám ide, aj ty. Piče. Keď ma vždycky zabije. Ty kokos to bolo akože... To potom prečo dávaš nožík do ruky. Dobrý smok. Dá to, že je 1 ve 2? Či nedá? Sa mi zaže grivia. To ešte hodíte. Nie, zasa aj to nie. Obidvaja sú tam. My som nedá hrať do rozlíšení čet, absolútne. Mali sme zmeniť späť. Toto je humáč. Na ľavo bude. To sa nedá zmeniť. No moje chlapské 2500 výborné. Povedz mi, kde išli. Som aj spomalený ako kot. Nie, spomalený to moc rýchle, ale nestíham tomu, ja už som starý, vieš? No, graveyard. Bol tam, že? Kurva, aj dosť. Bol som sa zároveň prvý hodil. No, nedelepšie. Keď čaptáme. Gens pripraven na Daemon Souls. Pozrieme to, dobre, dajme chvíľočku. Mrkvis, 30 mesiacov, ďakujem. Len nevypo. Máme ne... Mečko iba. Vá tam mečko. Idu. Tam máš ty buzerant. Pekne ma to si tam pregeneroval. Bolo háže niečo. Aj s... Amerikami to robia. Pekne. Pekne chalo, že som rád, že vás tu mám, lebo aby som bol piči. 628, ty kokus, tak normálne. Vejtím ho. Minecraft hráč nejaký. Som rád, som, počkajte, som rád. Podleze. Podleze, flashe mám ho. No neviem, čo ho chcem pikovať. Tam pit. Ja viem, nesto prokúvim sa. Tak tento trošku vedel, chlapec. A ty spáme, a ty spáme. Kalavo. Aram to. Ho mám 5 HP, mám 5 HP. On má výpoze. On má tiež málo. Dostal 3000 ZT. Pekne. 18 troch? Dosť. Keď som mu dal hit niečo. 6, 2, 9, čo poviete, dobre? Je vám tap. Dobrý rozbeh? Dobre, dobre. 6, 9, rest. Ešte tebe. Ako som sa pochválil pred zápasom? Keď je baba nad tebou. No, pretože som ťa moc chválil. Čo baba, šaň? Baba nad mnou, čo? A ty sa rozdaneš, čo? Šaním. Aká baba, čo? To čo ma za to... Erika ma aké tetovanie... Rest, poď sem. Pozri sa Erika, aké má tetovanie. Erika, aké má tetovanie na tom... Že čo? Na tej postave. Poď sem, Erika. Erika už je tu. Ona tam má normálne, že aké epické to, keby si dal, rest. Nevidím, nevidím. Nevidím ani koko, do nej. Začínaj flash. Hej, vedel mne. Poďte. Nevo, nám ide. Idem do nám. ČO?! Kde? CT je hovorím však, CT na blízku. Fajn to je. Idem. Ruiny. Tretí si ide. Je tam pozorom? Res, ja som to videl. To nič jem na to fakt. Som znamená, že som záchvat dostal. No len skoro záchvat dostal. Pekný. Banana, ne hlas. Neviem. Ty si tak krivý, nikto nehrávam chat.
Nedá sa hitnúť. Pingal. Ej, ty si ma obehol? Hej. Lebo mám Thunder, keď mám veľo, tak to ide. Beriem galahy, mi to jedno. Oni tam tetovanie proste pozerajú. Pozri sa, a, že pozri sa na Eriku, že Erika tam na banáne. Poďsem, Erika stoj. A vidím to na tej ruke do piče, jak Aquaman. Ale toto na ľavej, poďsem. Hraj som ho. Epické ako kokot. To je nejaký satanistický. Hej, mid. Uvás, no. Ešte jeden na mide, ešte jeden na mide, blízko. Lepí som. Kde bol červená? Tadyka sa kúkala. Neviem. Aj darí sa. Aha. Si je to sem zisky vám, tak bola 48 hodín a stávam energii, co to je? Dobrý pervity. Čo? Poďa, že ja poťahám. Sáňa, ty si bol posledný. Aha. Dostal tedy dieru na konci domu? Green Spock. Opetovať dieru. Musím zvlášť späť. Na banáne, dvaja, aj sandbagy. Čo ňa? Dám, že... Dostal dva hity, tým to HP ma. Myslím, deadbox 30. Prez, aký skoká, áno. Jemu, okay. Skočil mu do krosu. Ale píču. Skočka. Počkej, M-ku, ustaňte, M-ku. Banán. No, ale ešte mali dať, keď tam bol on open. Na CT bol. Už môže mi hoci kde aj v sajte. To pre bombu. Poďte, Ačko asi. A walkuj. Poď. Utíkej, Foreste. To je môj virál sedmička, neviem, pozrej, čo to bol popísať. Tam bol čo bolo takých veľa emotov a taký veľaší motiv. Pekný. Vypíte. On bude iba jeden v sajte. Tam mi strieľa. Kosil. To tu je na sebe. Tak sme dali jakú pozičku pánsku, čo si blázen. Vtedy ja som uspravil túto pozičku. Opakuje po tebe, bo daj mu report. Ja opakuje po tebe. 9 fragov, dosť. Bono, daj mu report. Viem. Pohoď mi tu zbavu. Pišporky, pišporky, šaňo. Prečo mi ju dávaš? Daj ju sem. Daj. Aha. Nie som taký prostý. Nie si. To je ľahké, tebe škodky. Klasika, iste toto videli, čo som uspravil. Normálne, ja som tam preletiel. Ležím šor. A typek vedľa mňa sa hýbal a nevedel o mne. Ježiš, nekoho si berá kadal. Ináč, jeden bol na B, by the way. Aj ty. Ešte baráky? Daj, Ačko čiste, Ačko čiste. Yes. Nie, on je niekde v ruinách, alebo pit, alebo... Nice. Bečko čiste. Ačko čiste, Ačko čiste. Tak kde je potom? Ačko by som neveril, ale pomôďte. Už je čiste, Ačko. Tak pomôj, Ačko. Je tu, na Ačku. Idem B, poď. Bebebebebeš. To bol DC Smog, ale neviem kde. Bolo. Bolo si sám. Plantujem ti to na banám. Dobre. Easy vám tap. Čo si videl, kde sa nabojú tebe, jebe? Ja som počul, iba ja som počul. Som počul z diálky, iba full out, jak koľko. Už som utekal preč a dal som mu naposledu. Že easy vám tap, tak keď som ja 30 nabojov vystorol pojádal. Tak ale to mám od teba, Šaňo. Môj práve, preto všetko prívieš ma. Jedinka, poď, hecni sa, iba dva body to delia. Tak ja zmením rozlíšenie. Však ale, ešte ja dostávam pozitivko. Ono, jak si taký namyslený nad ženskou, sa tu vychvaluje, že je lepšie ako žena. Aha, kebab. A choďte si do kuchyne porovnať skill. Vidíš, že Erika rozjebe, akže braka. No, on je dobrý kuchár. Neviem. On ruiny, pečie. Pozeraj, pozeraj ruiny rýchlo. Pozerám. Aha. Ebo, sabotáž? Pozerám banán.
Máš si koko? 20. Nice, Erika, Andrej. Konečne. Nice. Želo sa nám hecol do piči. Hecer! A ja mám 7 na 12, ma nepochváliš? Ja mám 1 na 5 kady. A som jednotka level, ty sa nesmej brindiť. 22 bodov. Ja som poťahal na 6. Bude, ty si jednotka? No, alebo ja som 700 evo prišiel kvôli spôršom, že sú stali bar. Áno, vyhovorkám. Dobre, tak. Dobre, vyskyťu. Chúda. Ďak, to by si vypol. Ešte jeden. Na banane, vzadu. Na piču, molotov som hodil. Čo to máš to? Tak na nás čeli. Jemu na 16 ma dal fakt, čo má za zbraň? M-ku. Flash to bolo. M-ka dával damage a kokot do teba. Erika, aha, hodne. Nice. Nevidela som. Tomu myslel. Na longu je. Bolo čo? Videl si to? Áno. Dojdeme. Na longu je jeden. Zabijem na longu kota a pojme Ačko. Aj na šorte môže byť. Tady máš ty prachy. Demon's Souls ready. Slavím. Žijatej do firmy AI. Frajer Kataki pozdravuje. Nie, akurát... Pani zrovna vyčí ja. Hej, preko môžem zdravíčku, zdravíčku. Dneskej večír. Dobre, idem tam. Finské hak si chápeš, ne? Ľudiaký rozumieť ze školou Amerinom? Žiadny, lebo divočak išiel do Lidla a kúpil kamarátku, to bolo absolútne. Jakých 15. My sme museli kiknúť zase niekoho. My sme museli Erika kiknúť. Čo Erika? Si najebal vôbec? To bolo zaujímavý Erika, nie? Je tam žolo. Je tam. No už nie, schoval sa obidvaja. Oni len hodili Ečka, kde menti? Bude vypušovaný. Trimol to mi na banane, to je úlet. Trimol to mi na banane. Videl som všetko, ale to je peková kokos. To je peklo normálne. To je ruiny. Rez je vlk samotár. Nebo no. Smokne vám CT. Rez, chceš flash a mid? Na modrej, nech sa. Nemám flash. Jeden je modrá, jeden je modrá. To troli? Tiež oni na site. A ešte CT. Tak dvaja sú potom B. Dvaja A, dvaja B. To bojím. Ale ruiny, nechom ani tam nechoď. Bez, vybehni. A kam ty priebaný? Čiže ja som na longu. Dávaj ho na Ačku. Dávaj ho na Ačku. Na longu má 10. To mám robiť. Zasmok ty kokon. Resiček, poď vám tam. Však mu fúknem hneď, ak sa ukáže. Bude hore. Alebo v pite. Na longu má 10. Poď sa, ak môžeš. Až som odtomtil vám. Dobra, čo je lebo. Môže byť short? Pozor, Rez. No, môže byť short. Nebude. Môže byť. Ako kota plantujem? Akurát. Proste tam bol smok. Na dupe, zľava. To je ale aký dement, si zober, že on začne, on dupe a potom začne volkovať. Proste volkovať. Dosť do výbor. Hoď mi. Dajte mi, keď to on prosím. On si myslí, že to není počuť, vieš? Bono. Na site, on si myslí. Dík. Aha, super. Počujete ma? Jemu som hodil bipo a akačko som si kúpil ja. Res. Dosť to medmu. Čo? Kde si mal na posledný blizové halušky? Ty kokos, Res. 2 rokmi? No, 2 roky, možno 3. Ja mám každý druhý. A vlastne piči, mal mám ísť ako môj brzo. Dobre. Malo má bono, nechaj mi ho, prosím! Rika, tak ešte jeden tu je. A ešte jeden, poď. Chcete. Čo? Ruiny asi. Paka na ruiny. Ráno ti zblúdiš? Môže byť ruina, chlapa. Banán môže, banán. Môže banán. To ste zabili už? Banán. Nie, CT. GG. Poťahol. GG. Zmení to, rozlišenie. Jednotka level. Easy, jednotka level.
Entry frak, kolonel! 55% headshotov, nemáš. 20 kg. Poďme ešte, potrebujem si napraviť reputáciu. Idem na cíku, počkaj. Áňo.